Wow. Michal Hertlík je zberateľ masiek. Otázka teda, Mišo, je, že akých masiek? Sú to nástené tradičné masky, ktoré vlastne ľudia môžu si buď kupovať priamo v nejakých obchodoch, alebo potom ako ja, priamo chodiť do tých krajín, pretože okrem zbieraniu masiek, s čím som sem prišiel, sa venujem aj cestovaniu, fotografii, dokumentaristike. Takže nebudeme sa baviť o maskách, keď ich nevidíme. Áno. Najskôr teda ich prinesme a potom budeme nad nimi trošičku rozprávať, lebo každá maska pravdepodobne má svoj príbeh. Áno, presne tak. Každá je z inej krajiny. Pre každú krajinu sú typické iné masky, iné kultúry a tak ďalej. Takže najlepšie by bolo ich vidieť. Toto dokáže televízia. Za sekundu to tu všetko máme. Mm-hmm. Mišo, prečo práve masky? Od malička pútali moju pozornosť rôzne svetové kultúry a ich vlastne prejavy. No a takým najpozorúhodnejším prejavom pre mňa boli práve masky, pretože sú stelesnením danej kultúry, danej krajiny. Mm-hmm. A aj takou symbiózou vlastne ľudských bytostí s niečím nadpozemským, nadprirodzeným alebo s nejakou mágiou a fantastičnom. No a vlastne ja v mladom veku som sa začal o to zaujímať, čo vlastne prerastlo do takejto zberateľskej činnosti. No a zbieram teda nástené tradičné masky z rôznych kultúr, z celého sveta, ale najviac ma teda fascinujú a čomu sa venujem, masky práve z Latinskej Ameriky, pretože to je región, ktorý pravidelne navštevujem. Mm-hmm. Pretože okrem toho, že teda zbieram masky, som teda aj cestovateľ, fotograf a dokumentarista a ja tie dané krajiny navštevujem a vlastne vyhľadávam priamo, či už majstrov, ktoré takéto masku... To som sa chcel opýtať, či keď to má mať príbeh, presne, či tak. Ideš k výrobcovi. Áno, ja si v každej krajine, v ktorej som, sa snažím nájsť toho výrobcu, ktorý to vyrába. Prepáčte, Michal, len pozerám teraz. Vlado, ty vyzeráš, že ja? Keď si nedám tabletku na vysoký tlak? Vždy. Samozrejme, tieto masky sú, slúžia ako nejaká výstavná, pasívna vec, ktorú si človek vlastne kúpi alebo zoženia dá na stenu. Ale samozrejme, tie masky sú aktívne a používajú sa na rôznych festivaloch. Čo znamená aktívne? Aktívne, že herci alebo účastníci takého festivalu tak si ich dajú na seba aj spolu. Aj tieto tvoje sú aktívne? Áno, samozrejme. Toto je ekvadorský diabol z takého maličkého mestečka Piaro v Andách. Uh-huh. No a toto maličké mestečko má vlastne tradíciu takýchto zamaskovaných diabolských tanečníkov. Ukáž, ako vyzeráš zamaskovaný diabolský tanečník? Krásne. A k tomu by mal byť aj kompletný kostým. Presne tak. Ešte, a ten daný majster, ktorý je najväčším majstrom v Ekvadore na výrobu takýchto masiek, tak ja som u neho bol v tej dielni. Uh-huh. Oni vlastne ani tí majstri tým, že sú to väčšinou starší obyvateľstvo, niekedy aj indianského pôvodu, tak oni internet nemajú. To znamená, že človek, aby videl ich a katalóg, tak musí vlastne navštíviť ich dielňu a tam vlastne offline vidí všetky tie vyrobené masky. A niekedy si to už mal komplet celé na sebe? Presne tak. A toto je zase príbeh tejto druhej masky, ktorú mám najnovšiu. Táto pochádza zo Salvadoru. A nosia ich salvadorskí zamaskovaní tanečníci, ktorí sa nazývajú že historiantes, alebo teda tanečníci histórie. Minulý rok som prešiel celý Salvador, no a našiel som najväčšieho majstra v Salvadore na výrobu takýchto masiek. A môjim takým malým snom bolo prvýkrát v živote si navliecť nejaký kostým takého zamaskovaného tanečníka naživo. A priamo v tejto dielni v Salvadore sa mi to podarilo a dokonca ma aj pozval, že keď niekedy ešte znovu príjem do Salvadoru a oni vlastne sa zúčastňujú rôznych oslav, slávností, festivalov, takže ma prízvu k ním do skupiny a môžem aj tancovať s ním. Mičko, ďakujeme ti veľmi pekne za to, že si prišiel, že si nám o tom porozprával. Tak šťastnú cestu, ak niekam pocestuješ. Kľudne sa môžete pridať aj vy so mnou, pretože do Latinskej Ameriky, keď budete mať či už vy, alebo diváci. Ja sa aj chystám v stredu do Ekvadoru. Ja štvrtok idem do... Ale v stredu môžem medzi 14. a 18. Vybavím. A tam okno. Ale otázka je, že do Latinskej... Vy viete po latinsky? Že do Latinskej Ameriky? Ja viem po latinsky, hej. In vino veritas viem. Toto presne. A keby ste náhodou mali čas. Michal Hertlík je zberateľ masiek. Ďakujem pekne.